knižky. Nevadí, keď vám prečítam taký príhovor, som vám napísala, som radšej prečítam. Nevadí vám to? Takže srdečne vás vítame na našej besiedke, ktorú sme si pripravili na výročie mesiaca október, mesiac úcty k starším. Mnohí z vás sa nedomene podielate pri výchove svojich vnúčat, aj mnohokrát nahrazujete rodičov i kamarátov. Deti najlepšie vedia oceniť vašu lásku, pohľadenie i pri spoločných hrách. Aj v dnešný deň ste prijali naše pozvanie s vedomím tešiť sa a dopriať si pár nezabudnutelných okamihov v prítomnosti svojich najbližších. Preto prosíme, príjmite nás na vďaky a úcty kultúrny program plný piesní a básní, tančikov s poďakovaním za všetko krásne a dobré, čo ste pre svoje vnúčatka urobili a v budúcnosti ešte aj urobíte. Želáme vám tu všetkých v mene svojom i vašich detí príjemné popoludnie. A my vám teraz predvedieme všetko, čo sme sa doteraz naučili. Nie je to len o mamičkách a starých mamách, ale to je všetko, čo sme sa od začiatku roka naučili. Takže začneme tým palčičkom. Áno, tu máte veľmi rád, tak sa postavte a ideme základné auto. Když sme si volali, tak sa ideme za Nikolajkou. Nákladné auto, tu, vybehlo zrazu na stavbu piesok. Poďte za mnou. Vezieme, škôlku si stávať budeme. Zastavte. Tu. Páčku. Prisypeme. Ešte tam niečo zostalo. Vytrasme všetko. A dáme naspäť. Gotovo, prázdny? Dobre. Teraz ideme. Tak ako každé ráno zdravíme slniečko, aby vyšlo a svietilo na nás. Tak sa postavme a ideme na slniečko. Sme pripravení? Dobré ráno, slniečko. Dobré ráno. Dobré ráno, stromy. Kvietky. Dobré ráno. Zvieratka a včielky. Dobré ráno. Všetkým vám. Dobré ráno. Dobre. A teraz ideme zastúpiť. Ideme na skôr hlava ramena. Pripravme sa. Hlava, ramena, kolena. Zodvihnime ruky hore, zakrúžme si ako vtáci, čo lietajú nad nami. Pochytajme sa za ruky, urobme si nohy hladká. Už nás vezie ku paličke veru tak. Teraz robíme ešte kľúd, keď sme zostali, keď sme takto so sebou spojení. Anička chytí Zdianka, Matejko chytí Nikolajka. Tak a zahráme sa na to mestečko Poliarkovo. Dobre? Vybrávame sa, čo sme si povedali, že budeme najskôr mať čisté, aby nás tam zobrali? Zuby. Zuby ideme? Dobre. Do mestečka kto chce s nami cestovať, musí čisté zubky mať. Kto chce s nami cestovať, musí čisté zubky mať. Ešte babku. Tu babičku budeme poslúchať, dobre. Vedie cesta nová do mestečka Poliarkova. Kto chce s nami cestovať, musí babku poslúchať. Kto chce s nami cestovať, musí babku poslúchať. Ešte niečo? Ešte aj deda budeme počúvať, dobre. Vedie cesta nová do mestečka
niekoľka básničiek. Dobre, tak si zaspievame o tom jesenom ovoci. Vieme o slivkách, o hruškách a o hrozne, ktoré rozrieva na jeseň. Tak ideme najskôr, dáme si slivky, áno? Keď sú slivky, už je jeseň, to my dobre vieme. Ako ho ochutnáme, si ho umieme. Keď sú hrušky, už je jeseň, to my dobre vieme. Skôr ako ochutnáme, si ich umieme. A teraz hrozno, keď je hrozno, už je jeseň, to my dobre vieme. Skôr ako ho ochutnáme, si ho umieme. Dobre, poďte sa. O tej neporiadnej duši, poďte nezrali. Ľudí dajme hore, aj padla tá veľká hruška. Padla hruška, hrozby. Teraz plače na zemi. Dobre? Ty si hruška. Ty. Nepomôžeš? Veci. Dobre. Vedela. Veci. Ešte. Dobre, postavíme sa. Tu máte veľmi radi o tej zelenine, dobre? Tak poďme. Paprika a paprika, veľmi zdravá je to, jeme, chlebíkom ojeme. Zdravá je to, jeme, chlebíkom ojeme. Uklonte sa. Ideme vysilovať do domu, áno? Poďme, pýtame sa ručky, poďme, deti, do domu, Petríku, kolíšemu, pekami, území, výborne, dobre. A ešte si napadajú trošku lístia, poďte, pre toho ježka, ktorý chce v ňom spinkať v tom lístí. Poďme, ruky hore. Padá lístie, ovce, šuchy, šuchy, zajko po ňom. Teraz o tom jesenom strome. Stojí, jeden, šašok, zlaté listy, vo výši, šepocú si. Zahrajme sa! Dobre, tak. Šuši si. Áno, to je ten náš šaško, ktorý stojí pod stromom. Ďakujem vám. A teraz ideme babičkám. Ruškom zarecidovať. Babička. Dobre, tak teraz do babičky začneme. Babička. Keď mám slzy, roznieviť, usmejte sa a teraz podedovi. Detko je môj, vie sa so mnou. Detko ten rád. Všetko rád opravuje. Áno, aj tak, áno. Teraz ideme o tom červenom jablčku. Červené jablčko v obločku mám. Červené jablčko v obločku mám. Koho rada vidím, koho
máte dve babičky, tak jedna bude na červené, jedna bude na červené, môžeš odniesť. Odniesť aj kabinke, roztiskajú si noziny. Kabinka bude na babičku. Nemáš? Ďakujem. Teraz si poteší. Jeme babičku, dobre, a chodí postiskať. Alex, halo. Daj mi. Zapni sa. Ďakujem, Emka. Pusu ešte mi dáš? Detka a babičku. Dobre. Odozdanie do babičky, dobre? Ale potom môže byť aj nedobito, to nie je len pre babičku. To jablčko bolo pre babičku. Kto bude kohutík? Kto chce byť kohutík? To môže byť Emička, dobre? To som ja Poď sa ešte zahrať do kohutíka. Keď sme si to presvičovali, máme hodinku a teraz sme to ako rýchlo zvládli. Musíme natiahnuť trošku čas, zahráme sa aj iné hry, dobre? Dobre sa vyhrávame. A ideme na kohutík. Chytili sme kohutíka a zavreli do košíka. Dajte pozor, milé deti, nech vám kohút neuletí. Nech sa postaví. No, pozri sa. Kikiriki. Ako? Kikiriki, na vás. Ako? Kikiriki. Tak, takže Emička teraz rýchlo. Takže Emička bude teraz kohutík, ktorého chytili do košíka. Chytili sme kohutíka a zabrali do košíka. Dajte pozor, milé deti, nech vám kohút neuletí. Šúkate sa ozvate. Ejha, počúvate? Dobre, dobre. A teraz ešte dávame sa náušniček ešte. Kto bude tancovať? Ja. Počkaj, Tereska už bola, ty sa ukloníš, alebo koho máš rád, áno? Tak poď po druhu, kde sa chytne. Mamučníček mám, komuže ho dám, nikomu inému, len môjmu
Tak. Ideš niekoho vyberať? Dobre. Mám ručníček, mám komuže ho dám, nikomu inému, len môjmu milému, toho rada mám. Máš koho rada? Emičku? Dobre, ešte sa zahráme posledný krát a potom zahráme na žabu. Môžeš to kruhu a teraz ty nám ukážeš, koho ty máš rada. Mám ručníček, mám komuže ho dám, nikomu inému, len môjmu milému, toho rada mám. Máš mi, koho máš rada? Dobre, takže dneska už bola, dobre? Máte rada, ona ti teraz je ukáže, ako ťa má rada, takže ty si dneska v dvojmu, dobre? Ťa majú radi všetky deti, vidíš. Dobre, odložíme sa. A ideme sa hrať na žabky teraz? Ideme sa hrať, tak sa čarmári, nech sú z vás žaby. Čupneme si, dájeme. Skáče, teraz sa zmeníme na vtáčikov. Pripravme si krídelka. Takto letia vtáci, takto zahrajú, takto pijú, hore kúzajú, takto pijú, hore kúkajú. A skáču ako vác. Takto skáču vrác, se živo zohrajú. Takto pijú vodičku, hore kúkajú, takto pijú vodičku, hore kúkajú. Teraz sa nakoniec zahráme na toho pánačika, lebo ako chcete sa zahrať, povedzte mi. Na koho? Na pánačika? Tak ideme kráčať, Ide pánačik, má on žltý zotáčik, kde vodička zúši, tam zobáčik strčí. Poďte sa, detičky. Ale ešte chcete niečo sa zahrať? Na vláčik. Na hada ešte? Áno. Aj na vláčik sa vždy môžeme zahrať. Na hada? Áno. Tak ako si želáš? Tak sa ty. Ideš lokomotíva? Áno? Tak ty nás budeš ťahať, áno? Ty budeš ten najväčšia hlava, my budeme v chvoste. Pustite sa a zatočíme sa. Nebudete sa nepustíte, áno? Ideme. My sa hráme pusím lesom, preliezame cestu chvostom, zamecháme, dnes je veľká ráda. My sa hráme a zamotáte sa do vlka, točme sa stále dokola. Nepustite sa, točme sa. Aha, a už sa hľadí, ideme na zemi, vodiť sa, keď sa trošku nás hľadá. Získy, dobre, zistíme sa. Takže, milí starí rodičia, ďakujem za účasť, za hojnu. A vaše detičky ešte toho vedia viacej, máte veľmi šikovné deti, robia mi len samú radosť, určite aj vám. Vedia sa veľmi veľa pesniček za 1-3 krát povedanie, oni sa vedia okamžite naučiť. Takže majú hlavičky veľmi bystré. Videli ste to aj sami, že tak za mesiac aj učiteľ sa naučili toho veľmi veľa. Takže ďakujem vám veľmi pekne za účasť a nech sa páči.